veriť vlastne, že sme v Kanade, že sme tu, kde sa hovorí inou rečou, pretože doposiaľ, ako sa pohybujeme, tak všade počujeme slovenskú a českú reč, a tak sa nám zdá, že sme vôbec u nás na Slovensku, alebo v Čechách, niekde na nejakej návšteve, v nejakom chráme, kostole či zhromaždení. Ale musíme vyznať, že ja neviem, pravdepodobne to som Pán